V areáli materskej školy na ulici Rybárskej vyrástlo nové multifunkčné dopravné ihrisko. 35. ročník Gemersko-Malohonského jarmoku prilákal do Rimavskej soboty množstvo ľudí. Dlhodobo chorí a detskí pacienti majú vďaka pozornosti a ochote dobrovoľníkov krajší deň. Tohtoročná úroda nás opäť obdarovala voňavým a pestrofarebným ovocím a zeleninou. Regionálny úrad verejného zdravotníctva hlási výskyt žltačky v našom okrese. Rimavsko-sobotskí ochotníci svoju novú hru venovali pamiatke dlhoročného člena Pavla Belána. Hnúšti súťažili vo varení kapusnice. Jubilejný 10. ročník má svojich víťazov. Zrekonštruované námestie Mihaja Tompu má za sebou slávnostné otvorenie. Nechýbali zaujímaví hostia. Mladé futbalové nádeje Rimavskej soboty absolvovali ďalšie náročné zápasy na domácom ihrisku. Slniečka z materskej školy na ulici Rybárskej sa môžu tešiť z nového multifunkčného dopravného ihriska. Nová rozsiahla plocha s dopravnými značkami a nové dopravné prostriedky priniesli škôlkárom ďalšiu možnosť, ako spojiť vedomosti so zábavou. Ukážeme takto rukou, že vychádzame vonka. Iba do toho kruhového, výborne, Ríško. Splnie sa nám veľký sen, lebo už veľakrát sme sa uchádzali o granty rôzne a konečne sa nám podarilo z nadácie Slovenská sporiteľňa vyhrať ten projekt a získať finančné prostriedky. Dopravné ihrisko predovšetkým sa bude využívať samozrejme na dopravnú výchovu, ktorá si myslím, že v súčasnej dobe je veľmi dôležitá, pretože ako vieme, veľa detičiek má nehody. Čiže to znamená, že chceli by sme ich oboznámiť s realitou, ktorá je vlastne každodenná u detičiek. Na dopravnom ihrisku sa nachádzajú križovatky, kruhový objazd, prechody prechodcov, chodníky, zvislé aj vodorovné dopravné značenie a dokonca aj funkčný semafor. So všetkým sa deti postupne oboznámujú. Aby to pre deti bolo reálnejšie, tak za to spolupracujeme s dopravnou políciou, aby tie deti vlastne už od toho malička tak trošku získali aj rešpekt, aj autoritu, aj aby vlastne vedeli aj do budúcna potom, ako sa majú správať. Dopravné ihrisko nie je v tejto materskej škole novinkou, avšak až jeho súčasný stav môže plniť svoj účel dokonale. A nie len to. V areáli materskej školy sme mali zastarané nebezpečné dopravné ihrisko staré, tak sme sa rozhodli, nakoľko už to bolo ozaj veľmi nebezpečné, vytvoriť nové prostredie, multifunkčné dopravné ihrisko, bezbariérové, ktoré môžeme využiť na rôzne podujatia, na rôzne aktivity, nie len na dopravnú výchovu, ale aj na inú edukačnú aktivitu. Na slávnostnom otvorení nechýbali ani tí, bez pomoci ktorých by realizácia nového dopravného ihriska nebola možná. Veľké poďakovanie patrí predovšetkým nadácii Slovenská sporiteľňa, ktorá ten grant podporila. Veľké poďakovanie patrí našim rodičom, občianskému združeniu Naša sobota, ktorá tiež podporila náš projekt, a všetkým dodávateľom, všetkým, ktorí spolupracovali, aby ten náš sen sa splnil. No isté očakávania od nového multifunkčného dopravného ihriska majú aj samotní škôlkári. Čo si myslíš, čo sa tu naučíš? Parkovať, bicyklovať, dopravné prostriedky. Ja myslím, že sa naučím šoferovať v naozajstnom aute. Tak ste to počuli. Najmenší majú jasnú predstavu o tom, čo budú vedieť. Želáme im veľa pozitívnych zážitkov z ciest, ktoré budú aj vďaka novému multifunkčnému dopravnému ihrisku bezpečnejšie. Pre televíziu Rimavá, Erika Juhásová. Záver mesiaca september patril opäť po roku Gemersko-Malohonskému jarmoku. Rimavskú sobotu navštívilo množstvo zvedavcov. Jarmok má v regióne dlhú tradíciu, veď išlo už o jeho 35. ročník. Aj tentokrát bol pre návštevníkov pripravený pestrý program, rozdelený na 2 dni. Okrem hudobných vystúpení mohli ľudia sledovať napríklad divadelné predstavenie či ukážku bojových umení. Nechýbali stánky so širokou ponukou tovaru od výmyslu sveta a typické jarmočné dobroty. S manželkou pečieme čerstvú domácu štrúdlu, 12 druhov štrúdle. Venujeme sa len čisto štrúdle, pečenie štrúdle. Recept na cesto je od mojej babičky, ktorá odjakživa robila z valkaného cesta, takže my pokračujeme v tom. Takisto plnky miešame iným spôsobom, ako sú ostatní zvyklí. Samozrejme, nebudem prezrádzať.
Trošku modernizácie do toho sme dali, lebo to patrí k tomu. Ľudí pribúda, lebo asi prišli z roboty. Počítame tak, že bude okolo tej 5. 6. že bude viac ľudí, budú návali. No a zajtra sa chystáme tak na doobeda, vždycky to tak vrcholí do tej 3. 4. Tajomstvo je to, že to robíte poctivo, že vám to neprihorí. Ľuďom to chutí vlastne, máme dobré koreniny. Všetko závisí od toho, že treba dávať pozor, treba to obracať, treba dochutiť to tak, ako by to malo byť dochutené. A to je všetko taký úspech. Svoje zastúpenie mal pochopiteľne aj folklór. My sme boli folklórny súbor Lieskovček, čiže my sme boli skupinovo. Tanec, to je vlastne vyjadrenie pocitov. Tancom, počujete hudbu, tou, tanec, vyjadrite pocity a naučíte sa aj rytmus. Lebo vlastne bez rytmu sa nikam nedostanete v tanci. Na tanci mám najradšej tú hudbu a tanec samotný. Tradičné podujatie prilákalo do mesta mnoho ľudí rôznych vekových kategórií. Ich názory na jarmok boli nasledovné. Prišla som iba pozrieť, čo je nové, čo majú. Najviac na vás, čo zatiaľ zapôsobilo? Tak tento program asi najviac. Stánky sú dosť slabé, musím povedať, aj málo ich je. Prišiel som sa zrelaxovať a pobaviť. Po škole som a teraz som prišiel iba. Konečne po škole. Jarmok, konečne jarmok. Takže... Atmosféráka. Dobrá. Musel som prísť, tak to poviem na rovinu. Manželka sa chce tu prejsť, pozerať sa, tak ja ju doprovádzam. Ja k tomu neviem, čo dodať. Ja by som najradšej doma sedel. Toto nie je to, čo dakedy bolo. Ja sa pamätám, aké to bolo dakedy a vidím, ako to ide dolu kopcom. Je to smutné na zaplakanie. To nechcem povedať, že kedy to bolo, bolo to dávno, ale to ide každým rokom tak dolu kopcom. Menej predávajúcich. To isté vlastne, každý druhý, tretí je vlastne to isté. Cenovo to kúpim možno v obchode aj lacnejšie dokonca. Preto je už to také ani nezaujímavé. Tak dneska to je dobré tu, no. Chodíte sa každý rok? Tak ani nie, podľa toho, že ako tu ide časo, dneska som ani nevedel, že tu bude niečo. Ale je to pekné tu, dobre. No je tu aj takto, tu aj tu vpredu sa dá nájsť. Tam zase dá nakúpiť a no každý si tu môže nájsť, čo chce. Piatok a sobota sa v našom meste niesli v duchu uvoľnenej atmosféry a dobrej zábavy. Rimavská sobota sa už teraz teší na ďalší ročník. Pre televíziu Rimava Robert Krupár. Aj Rimavsko-sobotská nemocnica sa zapojila do projektu Krajší deň. Projektu, ktorý prináša priestor pre ľudí, ktorí chcú spríjemniť život pacientov dlhodobo chorých a detských pacientov. Pobyt v nemocnici nepatrí medzi vysnívané dovolenkové destinácie a preto sa sieť nemocníc Svet zdravia rozhodol pripraviť projekt Krajší deň. Človek, keď je v náročnej životnej situácii a dostane sa do nemocnice, tak vlastne svoje myšlienky venuje chorobe a práve tento projekt by ich mal na chvíľočku odpútať a dať im možno taký pocit, že nič nekončí, že nie je to beznádejné do budúcna. A takisto si myslím, že nemocnice by mohli byť do budúcna akýmisi malými komunitnými centrami. Ambasádorkou projektu je speváčka Katarína Knechtová, ktorá venovala všetkým dobrovoľníkom svoju pieseň Motýľ hlavolám. Ten ľudský prístup a kontakt s tými zdravými ľuďmi je viac ako nejaká infúzia na oddelení. Takže, a môže sa to stať komukoľvek z nás. Takže je veľa ľudí, ktorí naopak čerpajú energiu a silu tým, že sa môžu rozdávať a že môžu pomáhať. Za tebou, za tebou, tú správu pošlem v krídlach anielov. Aby im duši pusto nebolo, aby ich mali radi okolo. Aby im bolo meko, ako v mame. Keď bolia veci, ktoré nepoznáme, tu každé dieťa, plaché ako laň, na hlave musí cítiť teplú dlaň. Bože, o takú dlaň ťa ľudské mláďa prosí. V čase, keď ešte ani nevie, kto si. Našiel ťa hore ten žavoť tenkých hláskov? Našiel. Dal si im liek, a nazval si ho láskou. Momentálne pracuje v 4 nemocniciach na Slovensku 67 dobrovoľníkov. Odpracovali spolu 1658 hodín a zo svojej práce majú právom dobrý pocit. Myslím si, že je to také príjemné, užitočné strávenie voľného času.
pre dobro veci vlastne. Takže vlastne mojou hodinkou, môjho času robím krajší deň niekomu inému, detičkám väčšinou v nemocnici. Tak určite mi to dáva nové skúsenosti a učím sa, ako pracovať s ľuďmi, aj hlavne s deťmi. A tým, že v budúcnosti by som chcela študovať medicínu, tak je to pre mňa veľmi prospešné. Treba pomôcť takýmto ľuďom, ktorí sú sami tu v nemocniciach, alebo detičkám, ktoré sa nemajú s kým hrať. Kvôli tomu som komunikatívna, čas mám, tak prečo nie? Prácu dobrovoľníkov si pochvaľujú deti, ale aj lekári. Oni, keď prídu títo mladí ľudia, oni sa s nimi zahrajú, prečítajú im knižky, popúšťajú nejakú hudbu a tie deti akože aspoň čas im prejde a aspoň zabudnú na to, že prečo sú tu, čo s nimi robíme my, tie vyšetrenia, vizity a také veci. Snáď potom, keď budú oni raz veľkí, tak tiež budú snáď takí dobrovoľníci z tých našich starejších pacientov. Zapojiť sa do projektu nie je komplikované. Stačí, ak máte viac ako 17 rokov, dobrý zdravotný stav, správnu dávku sebareflexie, ste pozitívne naladení a ochotní aspoň jedenkrát do týždňa navštíviť pacientov na 1 až 2 hodiny. Pre televíziu Rímava, Kukina. Vôňa poctivo vypestovaného ovocia a zeleniny sa rozliehala obecným úradom a kostolom v Sušanoch. Nielen vôňa, ale aj pestrosť farieb poctivo vypestovaných plodov nám doslova vyrazila dých hneď pri vstupe do zasadačky v obecnom úrade, kde sa už po 10. krát vystavovalo ovocie a zelenina. No a rovnaký zážitok sme zažili aj po vstupe do kostola, kde prebiehalo už známe poďakovanie za úrodu. Dneska je vzácny deň v našej obci. Pripomíname si 610. výročie prvej písomnej zmienky o našej obci a teraz máme také poďakovanie za úrodu v tomto roku. I keď bola troška slabšia, ale všade vidíte dookola tú krásu pre pohľadenie duše a samozrejme pre pokoj srdca. Takže sme radi, že to môžeme prezentovať pred našimi občanmi a samozrejme vec aj pred širším okolím. Každý rok teda je poďakovanie úrody v kostole venované inej téme, keďže tento rok je, ako vidíte, aj vo výzdobe v kostole rokom Fatimy, tak aj ústrednou témou našej výzdoby a tých obrazov, ktoré pripravili ženy, tak je Panna Mária Fatimská. Zmyslom tohto dňa nie je iba potešiť oko a dušu, ale predovšetkým spoločnou aktivitou a cieľom spájať ľudí. Ľudia prišli, doniesli sem dary aj v košíkoch dnes a vlastne celá tá svätá omša bola zasvetená tomuto poďakovaniu. Môžete vidieť okrem tých exponátov tu aj rôzne obrazy, ktoré pripravili naše šikovné ženy, s ktorými sa tak trošku pohrávali od začiatku týždňa. Niektoré im trvalo viacej, niektoré menej a je to vlastne už 10. ročník, čiže je to také nejaké výročné, keď to môžeme nazvať, podujatie. Do samotnej, tento rok jubilejnej výstavy sa zapojilo viac ako 30 ľudí, ktorí výsledkami svojej práce prispeli k realizácii tohto dňa. Samozrejme pomáhajú aj nám priatelia z Rimavskej Soboty a z okolia tu bezprostredne z Hrnčiarskej Založian. Máme cezhraničnú spoluprácu. Dneska máme tu na návštevu prakticky 16 ľudí. Takže z Maďarska, z Hajdúbeserméni, z Mezőkövesdu, to sú naši priatelia, ktorí sa vzájomne teda navštevujú, poznávajú sa, hovoria medzi sebou, oboznamujú sa s novšími veciami aj pri pestovaní ovocia a zeleniny, takže je to také vzájomné potešenie a samozrejme vec aj úžitok. Aj napriek tomu, že tohto ročná úroda záhradkárov až tak veľmi nepotešila, zaujímalo nás, či by sme medzi vystavenými plodmi našli nejaký unikát. Tu, čo je, tak je všetko výnimočné, pretože to je príroda a tá sa všelijako správa, i priaznivo, i nepriaznivo, ale čokoľvek sa pozrieme, či sú tu teda tekvice na jedenie, Hokkaido na varenie, či je to paprika, paradajky, proste tu je každé niečo výnimočné. Každý kúsok, každý výpestok je tu výnimočný. Na slabšiu úrodu sa nám posťažoval aj jeden zo záhradkárov, ktorý svojou čiastkou prispel do zbierky voňavej úrody. Ja z mojej strany mám doma 100 ovocných stromov. Z tých 100 ovocných stromov jedine jeden druh, a to hrušky, dostali, čo urodili. Iné neberiem nič z tej záhrady. A kde si myslíte, kde bol problém? Hore, počasie.
Aj takéto ovocné skvosty priniesol 10. ročník výstavy ovocia a zeleniny v Sušanoch. Uvidíme, aký bude ten ďalší. Pre televíziu Rímava, Erika Juhasová. Regionálny úrad verejného zdravotníctva hlási výskyt žltačky vo viacerých prípadoch za posledné obdobie. Obyvatelia by sa práve preto mali mať na pozore. Žltačka typu A. Ochorenie často označované aj ako choroba špinavých rúk. Hlavné spôsoby prenosu teda pochádzajú z nedostatočnej hygieny. Medzi jej klinické príznaky patrí horúčka, nevoľnosť, vracanie a iné. No, hepatitída A je vysoko nákazlivé infekčné ochorenie, ktoré vyvoláva vírus RNA zo skupiny pikornavírusov. Toto ochorenie sa šíri fekálno-orálnou cestou, šíri sa kontaminovanými predmetmi, priamým stykom s chorým a kontaminovanými potravinami. Vírus žltačky typu A napáda pečenie a spôsobuje jej dočasné poškodenie. Pacienti v našom okrese sú najčastejšie hospitalizovaní na infekčnom oddelení v Lučenci. V rizikových prípadoch tiež aj v Banskej Bystrici. V okrese Rimavská Sobota k 26.9.2017 evidujeme 4 prípady vírusovej hepatitídy typu A. 2 prípady v epidemiologickej súvislosti 43-ročného muža a 38-ročného muža z mesta Rimavská Sobota. 2 prípady v epidemiologickej súvislosti u 36-ročnej ženy a 6-ročného chlapca z obce Kaloša. Diagnostika vyplýva zo starostlivej anamnézy klinických príznakov, v neposlednom rade aj v odbere krvi a moču. Najlepšou prevenciou voči hepatitíde A je očkovanie. Očkovanie sa odporúča najmä pred nástupom do kolektívu, do predškolských zariadení, škôlok a takisto pred nástupom do školy, do základnej školy, či už na prvom alebo na druhom stupni. V súčasnosti sú dostupné v lekárniach dva druhy očkovacích látok. Je to očkovacia látka Havrix a očkovacia látka Vacta. Očkovanie sa realizuje tým spôsobom, že sa podáva prvá dávka očkovacej látky. V priebehu pol roka alebo roka treba podať aj druhú dávku, aby sa udržala dostatočne vysoká hladina protilátok. Najčastejšie dochádza k prenosu v kolektívoch a v iných hromadných prevádzkach. Je preto potrebné zvýšiť prevenciu nielen vo verejnej doprave, ale i v školách. Opýtali sme sa preto študentov, čo o chorobe vedia. Nie, ešte som o tom nepočul, teraz o tom prvýkrát počujem. Doteraz som nerobil nič zvláštne, iba klasickú hygienu, umývanie rúk a tak ďalej, ale možno začnem preto niečo robiť. Nie, ešte som o tom vôbec ako nepočul a čo sa týka dodržiavania hygieny, tak ja ju dodržujem, by som povedal. Ruky si umývam dosť pravidelne, vždy keď dojdem domov a aj počas nejakej mám spotené ruky. A čo sa toho týka, tak podľa mňa to pre mňa vôbec hrozbou nie je. V mojom okolí nie. O chorobe som už počul, ale počul som, že ju má, že sa rozšírila na Slovensku. Snažím si umývať si ruky a dodržovať hygienu, aby som sa tej chorobe vyhol. Najlepším spôsobom v boji proti ochoreniu je teda predchádzať žltačke očkovaním, napríklad u vášho praktického lekára. Pre televízu Rimava, Matej Kováč. Divadelný súbor Divosud si pre publikum pripravil novú inscenáciu. Tentokrát však toto predstavenie bolo predsa len čímsi výnimočné. Stretli sa na jednom javisku, aby si spoločnou hrou zaspomínali na bývalého člena súboru. Reč je o rimavsko-sobotských ochotníkoch, ktorí svoju novú inscenáciu Žemba alebo Výlomky z Gogoľa venovali pamiatke Pavla Belána. Inscenácia v prvom rade vznikla kvôli tomu, že sme Gogoľa hrali pred rokmi s Pavlom Belánom my dvaja, pretože všetci naši protagonisti v jeho veku odišli za prácou do sveta. Od februára, keď nám umrel Pálko Belán a hľadali sme, čo hrať, tak vtedy nám prišlo, nám starším, čo sme boli jeho súputníci, na mysel, že Gogoľa sme hrali len raz a teraz, aby sme ho zahrali jeho pamiatke celý súbor, tak to aj vzniklo. Tak si po inscenácii Nos divadelný súbor Divosud pripísal
napísal na svoje konto predstavení Gogoľovú druhú komédiu, ktorú odohrali herci v dvoch dejstvách. A o smiech veru nebola núdza. Je to jedna z jeho dvoch komédií, tá slabšia. Najlepšia je Revizor, kde prosto hra začína bez expozície. Do mesta prišiel revizor, zakričí slovo a všetko sa dá do pohybu. Tu je dlhšia expozícia, musia sa predstaviť podstavy, v stave, v akom sú, ako prichádzajú a tak ďalej. Samozrejme, to trvá dlhší čas a potom niekedy už nám neostane veľa priestoru, aby sme tie nuansy nejakej hereckej práce urobili. Ale aj tak si myslím, že ak to neurobí herec na scéne, tak to neurobí žiaden autor za neho. Takže to ochotnícke divadlo je také, aký je ochotnícky herec, nie aký je režisér alebo autor. Herci svojimi postavami priniesli publiku obraz mešťanskej spoločnosti v Rusku. Ústrednou témou, ako už samotný názov hry napovedá, bola žemba, ktorú mala za úlohu zabezpečiť dohadzovačka. Tá sa však postarala iba o konflikty a nedorozumenia a napokon sa úlohy Amora musel chopiť muž. No veľkolepej svadby na záver sme sa predsa len nedočkali. Dá sa povedať, že pocit je naplnený. A môžeme povedať, že toto predstavenie zaraďujete medzi svoje najobľúbenejšie? Tak skôr som taký typ herca komediálneho, takže viac inklinujem k takémuto typu divadla ako k vážnym veciam, ale tak dá sa povedať, že hej. Okrem Romana Čarnokého sa o divadelný zážitok prítomných, ktorí to patrične aj ocenili, postarali Terka Makši, Hela Chrenková, Nadia Garajová, Robo Čapucha, Miro Kopec a Dušana Májošová. Vynikajúce to bolo. Dlho som niečo podobné nevidel. Vtipné, zaujímavé a tak. Ďakujem, veľmi pekné bolo. Dobre to bolo naozaj. Hlavný predstaviteľ bol vynikajúci. No toto predstavenie, ako sme už v úvode načrtli, bolo nielen zdrojom nového komediálneho zážitku, ale predovšetkým tichou spomienkou a venovaním tomu, kto mal v súbore neodmysliteľné miesto a kto tak zrazu a potichu navždy odišiel. Falko bol priateľ a herec, ktorý vedel zahrať v každom veku každú rolu a nikdy nezlyhal. To miesto po ňom bude vždy prázdne, keby sme čokoľvek hrali a jedinú hru už nebudeme hrať a tú, čo bola posledná, a to bola o Janovi Holom, básnikovi, klasicistovi, lebo raz mi povedal v takom smutku, že Ľubo, ja už toho Holého nedohrám, tak sme ho narýchlo urobili tesne pred Vianocami a v januári, 8. januára tuším, umrel. Takže ešte zahral, ale už nikto nechce tú hru hrať bez neho. A vlastne my sme boli jeho druhá rodina. Pre televíziu Rimavá, Erika Juhásová. V Hnúšti to opäť fantasticky rozvoniavalo. Konal sa to už 10. ročník súťaže vo varení kapustnice. A kto navaril tento rok tú najlepšiu, dozviete sa v nasledujúcej reportáži. Kotlíky malé, väčšie aj najväčšie, v každom sa miešalo, kuchtilo, dochucovalo. Do varenia sa pustilo 16 tímov. Chvála Bohu, vyšlo nám počasie. Minulý alebo predminulý rok sme mali trošku iné počasie, také daždivejšie, ale zase keď sa stretnú ľudia a chcú sa zabaviť, porozprávať, navariť a najesť, kúštik, zažiť tie gurmánske veci, takže myslím si, že ožeľujú akékoľvek počasie, ale keď je pekne, tak o to lepšie. Takže nálada je dobrá, myslím, že akcia vyšla ako tá má. Do rytmovarešiek všetkým hrala dychovka. V tímoch vládla dobrá nálada, kapustnica rozvoniavala na všetky strany. Tá kapustnica je najlepšia, lebo my sme záhradkári a záhradkári vedia, aké prísady treba dodávať do kapusty. Presne, čo tam všetko treba. Už sme raz boli prvý, druhý a teraz počítame, že budeme prvý alebo tretí. Toto je jedno úžasné podujatie v tomto regióne, tak samozrejme chceli podporiť aj my našou účasťou a verím, že naša kapustnica tiež osloví ľudí a že bude chutiť. Bo sme chceli podporiť aj my túto skvelú akciu a nie len cvičiť, ale aj navariť niečo fajné, stretnúť sa ako taekwondo rodinka a ukázať vlastne aj okolitým ľuďom, že čo vlastne dokážeme. Deti sa tu zapojili, pred chvíľou sme si zacvičili, takže taká skvelá akcia, výborné počasie a ukázať nie len cvičenie, ale že sa vieme ináč zabaviť. Jeden tým sa rozhodol ísť vlastnou cestou a nesúťažne varil držky. Budúci ročník možno rozšíria aj o ďalšie dobroty. Toto bol nejaký taký skúšobné, že ako sa to ujme. Asi tá kapusta bude robiť ten prím, ale myslím si, že nezáväzne alebo nesúťažne by sme mohli aj uvoľniť túto disciplínu. A keď by bolo udené koleno, rebra, držky, tak ja som za.
Okolo obeda sa začal areál zaplňať hladnými návštevníkmi. Ochutnávať bolo z čoho. Sem tam padali aj tipy na víťazov. Kapustičku som ochutnal našu aj súperov. Naša bola najlepšia samozrejme, ale takisto mám držky, tie sú tiež výborné. Tak ideme koštovať ďalej, uvidíme, čo to povie. Počasie vyhovuje. Tí hore porozmýšľali, či nám budú robiť dážď, alebo nám budú robiť dáku zimu, ale našťastie je to dobre. No, ako sa mi páči? Páči som. Bol som tu v Lani ešte minulý rok. Aj vtedy to bolo takto, no teraz je tu aj tá naša hostka, tak sa tešíme. Veľmi dobre. A preložená borovičková slivovica ešte lepšie. Je výborná. My sme len teraz síce prišli, ale že je tu mnoho účastníkov, takže nevieme ešte, aké sú iné chute. Ale chutí nám. My teraz jeme úradnú. Porota to mala aj tento rok ťažké. Vybrať správnu chuť je umenie, každá máme iné chute, ale vyberať bolo ťažké. Boli niektoré vynikajúce, ale niektoré boli trošička menej vynikajúce. Ale vždy sa dá vybrať tá najnaj, ale všetky sú vždy dobré. A kto tento rok navaril najlepšie? Na treťom mieste skončili záhradkári z Majera. Druhé boli kočky Učky z Nábrežia a víťazne tento rok navarili stolní tenisti z Iskry Hnúšťa. Pre televíziu Rimava Michaela Vetráková. 28. septembra sa v Rimavskej Sobote slávnostne otváralo zrekonštruované námestie, pomenované po významnom básnikovi a reformovanom kňazovi Mihájovi Tompovi. Monumentálna socha maďarského revolucionára tak opäť stojí na svojom pôvodnom mieste, presne ako pred 115 rokmi. Námestie zmenilo názov hneď niekoľkokrát. Pôvodne išlo o Husárske námestie a od roku 1902 do roku 1945 o námestie Mihája Tompu. Postupne bolo známe ako Stalinovo, Dubčekovo, Červenej armády a od roku 1990 získalo staronový názov. Vo štvrtok sa na otvorenie námestia prišli pozrieť stovky Soboťanov. Primátor mesta sa občanom prihovoril v oboch jazykoch. Viceprimátor zhrnul Tompov život v maďarčine a pred ľuďmi vystúpila aj zástupkyňa maďarskej vlády. V príhovoroch rezonovala predovšetkým kultúrna rozmanitosť a tolerancia v európskom priestore. Návštevníci mohli sledovať aj hudobné vystúpenia. Mihája Tompu si okrem predstaviteľov mesta uctili aj hostia z Maďarska. Skauti, študenti, motorkári či zástupcovia rôznych kultúrnych a politických organizácií. Jeho sochu v nadživotnej veľkosti požehnali malohonský dekan rímskokatolíckej cirkvi Rastislav Polák a emeritný biskup kresťanskej reformovanej cirkvi na Slovensku Géza RDI. Udalosť vzbudila v Rimavskej Sobote veľký záujem a námestie bude odteraz patriť k dominantám mesta. Pre televíziu Rimava Robert Krupár. Mladí futbalisti Rimavskej Soboty zviedli počas víkendu 2-náročné duely proti ťažkým súperom. V sobotu sa na domácom štadióne predstavila 19-ka, ktorá si zmerala sily s Poltárom. Prvú vážnejšiu šancu mali hostia, ale následne zaúradovalo staré známe pravidlo nedáš dostaneš. Po nedovolenom zákroku sa domáci vďaka vynikajúcej strele z priamého kopu ujali vedenia. Poltárčania však o niekoľko minút neskôr vyrovnali a začínalo sa odznova. Soboťanom vstup do druhého dejstva vyšiel, keď strelili rýchly gól a dostali sa na konia. Od tej chvíle však do siete triafal už len súper a tromi gólmi otočil súboj vo svoj prospech. Poltár tak triumfoval celkovým pomerom 4-2. Nedeľa priniesla domácemu výberu do 15 rokov viac šťastia. V prvom polčase sa domáci dostali na konia po góle z trestného kopu, no hráči Juventusu žili na zápas poriadne zdramatizovali aj za výdatného prispenia Rimavskej Soboty, ktorá si strelila vlastný gól. Dva zlepené góly v závere druhého polčasu zariadili, že 3 body ostali doma. Rimavská Sobota tak triumfovala v pomere 3-2. K obom stretnutiam sa pred kamerou vyjadril športový riaditeľ mládeže. Poltár dvakrát sme viedli, nakoniec sme ten zápas prehrali, čo je škoda, lebo ten doraz by sme potrebovali dostať vyššie. I keď na druhej strane sa nám to snáď aj tak podarí, lebo chystáme tú fúziu práve s Poltárom, ktorá bude vlastne na viacerých úrovniach od tej prípravky až po doraz, tam by to malo vyvrcholiť. Mali by sme postaviť spoločné mužstvo. Dvojičku 17 a 19 ročných. Možno tá prehra až tak veľmi ani neboli. 15-ka privítali sme mužstvo Juventusu Žilina. To sú takí naši priami konkurenti. Pracujú s podobnými deťmi, s podobnými hráčmi, ako tu máme my a podarilo sa nám ich zdolať 3-2. I keď zápas sa nevyvíjal dobre, lebo v poslednej minúte super vyrovnal, v poslednej minúte prvého polčasu super vyrovnal. Potom sme si dali nešťastný vlastný gól, ale chlapci sa zomkli a v priebehu 2 minút tesne pred koncom ten zápas otočili, čo je dobré. Čo je dobré. I keď v tejto vekovej kategórii až tak po tom výsledku nejdeme, ale keďže aj tá súťaž je na 3 roky uzavretá, idem hlavne o hru, ale samozrejme
výsledky potešia. Miestne futbalové nádeje boli tentokrát úspešné len z polovice, ale ich výkony majú vzostupnú tendenciu. Pre televíziu Rimava, Robert Krupár.